Tak máme tu také malé majstrovstvá Mexika a 4 Mexikania. Roberto Vilches, prvý raz je u nás. Taliansku vyšťarskú školu zastupuje Močkovi, ktorý ešte u nás nebol. Má medaile z majstrovstiev Európy do 23 rokov a volá sa Manuel Lando. Ženách nám to chýbalo, ale u mužov to máme. Predstavte si, slovenská účasť Robert Rubín. Po svojej kariére má skočených 225 Vadim Kravčuk. A teraz to príde jubilejný 10. štart na Banskobystrickej Laske. To je číslo a nie je to Slovák, dokonca je z ďalekých Bahám, lebo je to náš obľúbený Donald Thomas. Ale je aj skvelý výškar. Je to brat muža, ktorý už tu bol a je z Mexika a volá sa Jair Portillo. A teraz sme taká krajina, ktorú sme tu ešte nikdy nemali. Ešte nikdy sme nemali výškara z Juhoafrickej republiky. Až tento rok a volá sa Brian Rath. A ďalší výškar prichádza z Belgicka. Viete, aké je jeho povolanie? Pestuje jahody na farme. Naozaj, nie je to vtip. Je to skvelý belgický výškar Jeff Vermeeren. Ak tu niekto z vás bol v roku 2019, tak si pamätáte, kto vyhral výkonom 233. A dnes prichádza opäť. Je to už jeho 5. štart, napriek tomu, že je z ďalekého Japonska. Na obol Hove! A pokračujeme v mexickom šampionáte. Jeho brata sme už videli a tento ďalší brat je ešte lepší ako Jair a volá sa Eric Portillo. Som skoro povedal, že je z kmeňa Aztékov, ale nie je. A pokračujeme Mexičanom z plagátu. Je tu 9. raz, to je tiež veľký rekord. Edgar Rivera. A ďalší je z krajiny svetového rekordera Sotomayora. Osobný rekord 233. Má z tejto haly a je to Kubánec Luis Zayas. Nuž a teraz celkom na záver 13. štartovom bode muž, ktorý už dvakrát vyhral Banskobystrickú Lasku, dnes mierí na hat-trick. Vedie svetové tabuľky nikto iný ako Woo Sang Hyuk.